Legálny kokot, autista, ty kokot. že podávam 160 Grinder. Čo? To prečo si zajebal, že podávam 160, že ty podávaš a kripel pojebaný. Hej, Hej? Hej. Dobre, tak, dobre, Mišo, poďme dať stavku v lete, prídeš ku nám na tenisové kurty, ja ti zaplatím kurty, stoja 2,50 pre jedného. Dík, kápo. Počúvaj, to máš ako donate. Kúpim ti kofol, priebanú, originál, aby si nepičoval. To asi nebude byť, no. Potom ti kúpim Grinder, toto si hovoril aj predtým, keď som došiel za tebou a normálne si chcel od môjho fanúšika zobrať 20 €. Že rest tvoj donate nech si dajú mne. Mišo, stavíme sa, že mi Čo ti jebe? A cykli som ti musel kúpiť, ty skurvenec vyjebaný. Ja ti budem podávať a každý set, či každý game, každú jednu hru ti dám jedno ESO. Ti garantujem, jedno ESO. Ja keď hrám s mojím fotrom, ktorý hrá tenis 20 rokov minimálne, jemu jebem ESA za game aj 3, sem tam. A teba by som rozjebal, ty koko Mišo. Ja kebyže, počúvaj, ja som bol na turnaji, amatérskom, kde boli aj profici a amatéri spolu. A merali na podania. Mne namerali 162 km za hodinu na merači podania. Taká Cibulková druhá. Ale Cibulková je piča žena, chápeš, čo má rapavé nechty, ty kokos, obrusy si ich pilníkom na zuby, ty kokoda. Pilníkom na zuby si obrusy nechty rapavé, tak to je ako halus, no. A zadok má ty kokot ako Serena Williams a jej sestra dokopy. Si kokot. Chápeš, Mišo, vidím, ja ti Winner je Roger Federer, ty kokot. Ale pičo, Roger Federer podáva 210. A ja mám vžaký švih. Ja chcem vidieť, jak ty podávaš, ty kokot. To čo vám máte v kompe, Call of Duty či nemáte? Ja mám, ale nenainštalované. Počúvaj, Redy, keby som ti jebol, ja facku, ja mám taký švih, keby som ti jebol facku, tak tá otlačka, 2 roky máš otlačku na halici, ti vravím. Po 2 rokoch by som ti, normálne tak by ti zmizol. Čo ti jebe, Grinder, to už by asi stačilo. Grinder, udělej si IQ test na streamu. IQ test? S hlavou a mou pre deti, hej? Ne, normálny ja som IQ si meral, počúvaj, ja som si meral IQ test, normálne, že menza. IQ test pre deti do 12 rokov a mal som 230 IQ typov. To je dobré. Ty si taký vysoko, pohodičke takzvané. Som vysoko inteligentné decko. I feel you, bra.